začiatok našej cesty. Ostrá Malenica. Že jojo? Tak. Dnes pekne po svojich. Samozrejme s našimi štvornohými gazdinami. Dnes to vyzerá na nádherný deň a super túru. Dúfam, že 20 km bude našich. Tak uvidíme čo ako. A takto si my šlapeme. Prvá naša zastávka, občerstvovacia, klasika Podmalenica. To je náš killer Sunny na vodítku, lebo počas cesty samozrejme potreboval ovce ponaháňať. No. Sunny, kde sú ovečky? Kde je ovečka? No. Takže poslúchal na slovo, buď išiel alebo nešiel. Ale už vyššie nešiel, tak šéfko povedal, že dneska už dobehal, tak preto je na vodítku. A tu naša klasika, stará známa húpačka. Podmalenica. A čaká nás cesta smerom na vrchol Ostrá Malenica, takže pôjdeme tam hore. Selina, že? Selina, šlapeme? Tak poďme. Šlapeme pekne hore. Do kopčeka, do kopca. A brodíme sa hore kopcom po blate. Mám pocit, že mám 7 kg väčší žmy. Ja 10. Ja jeho 10. No a pekný výhľad. Aj hen sú ovce. Zas ďalšie. Tak to nejak to tu po ceste smerom hore na Malenicu vyzerá. Vzadu povazka, veľký manín. Nádhera. Ale leje so mňa. Leje ako skrhli. Občerstviť sa musia aj naše štvornohé gazdine v bahajnom kúpeli, ako by to ináč bolo, že konečne voda po dlhom čase. No ale už sme hore na hrebení a už budeme teraz šlapať vlastne len na samý úplný vrchol. Zatiaľ sme nikoho ešte nestretli, čo mi je troška také divné, že by dnes nikto v takýto čas nešiel sem hore, lebo väčšinou tu býva dosť ľudí, ale nám to vôbec nevadí. Ešte nejakých 20 minút a budeme na mieste. Tento kúšťok a sme na Ostrej Malenici. Troška nám tu fúka, ale čo to?
Nádhera. Je to na parádu. Pozrieme, koľko sme sem šlapali. Nádhera. Tak poďme hore. No poď. Poď. Sme po skalách. A poďme. To ti zle ide, ja viem, aj mne. Poď. Škráp sa. Poď. Ha? Takže sme zde. Jo, Sebas. Čauko. Ale pekný výhľad. Nádhera. Sme na vrchu Ostrej Malenice. Takže Ostrá Malenica. Neviem, ako dlho sme išli, ale odtiaľ to je Presne nejakých do hodinky sme celý, sa vyšli. zostaň. Lebo bolo dole, keď sme boli 10:35 No. a 11:43. Takže 11:43 ráno o 14:10 sme vyrazili a toto je výhľad z Ostrej Malenice na celú panorámu Povazka až dozadu Povazské podhradie. Som rád, že už kráčame domov, lebo mám už aj otlaky na obidvoch nohách. Mám si asi dosť nevhodnú obuv s vnútornou ponožkou dal. Takže budem rád, keď to už vyzujem.